napríklad taká korytnačka žije až 200 liet. Zažili sme radosť, zažili sme žiaľ, keď je naša mladosť trochu šťastná ju odvial. Sú to známe veci, nesmieme sa báť. Pripíme si všetci, začníme a všetci 50. 50, to nie je žiadny vek, napríklad taká korytnačka žije až 200 liet, 300, 50, to nie je žiadny vek, napríklad taká korytnačka žije až 200 liet. Everybody. To nie je žiadny vek, napríklad taká korytnačka aj hrok žije až 200 liet. 50, to nie je žiadny vek, napríklad taká korytnačka žije až 200 liet.